zmení spôsob farmáčenia. Dá sa pestovať bez pôdy. A kto to... My sporiteľne veríme v inovácie, ktoré menia budúcnosť k lepšiemu. A preto investujeme do startupov cez unikátny program Seed Starter. Budúcnosť je vaša SK, Slovenská sporiteľňa. Jedinečná ponuka, aká... Citroen C3 v najvyššej výbave s mesačným paušálom 199 eur je tu pre všetkých, a to i hneď. V cene paušálu